Kým niektoré policajné akcie sú vopred ohlásené, iné sa až do poslednej chvíle držia v tajnosti. Práve tzv. Námatkové kontroly skutočne preukážu, ako vyzerá dodržiavanie či nedodržiavanie zákonov v praxi. Takúto previerku pred pár dňami vykonali aj policajti z Partizánskeho v spolupráci s mestskou políciou. Zameraná bola na kontrolu vodičov taxislúžieb. Niektorí vodičia taxislúžby jazdia po meste rýchlo, nesprávajú sa ohľadúplne na účastníkov, na ostatných účastníkov cestnej premávky. Tak z toho titulu bolo nutné vykonať túto kontrolu a myslím si, že tieto kontroly sa budú opakovať. Počas 4 hodín dopravno-bezpečnostnej akcie policajti skontrolovali 36 vozidiel taxislúžieb pôsobiacich na území mesta. Najčastejšie opakované nedostatky u vodičov taxislúžby boli nepredloženie požadovaných dokladov ako zdravotná prehliadka, chýbajúca karta vodiča taxislúžby a chýbajúca fotodokumentácia koncesie na prevádzkovanie taxislúžby vo vozidle. Počas kontroly bolo uložených 14 blokových pokút a dvaja taxikári prišli o vodičský preukaz. Nezodpovedajúci technický stav jedného vozidla mal za následok odobratie evidenčného čísla a aby toho nebolo málo, jeden z vodičov taxislúžieb dokonca nafúkal.